Dnes nastal ten čas. 11.11. Už viacej jednotiek v dátume nebude. Vždy sa jednotka považovala za nový začiatok. A aký bude ten tvoj nový začiatok? Budeš ešte odkladať veci na zajtra, či o 2 týždne? To, čo v tebe drieme a sníva o nejakej veci, tam je kopec rokov. Jedinú a najdôležitejšiu vec, čo máš vo svojom živote urobiť, je iba začať. Začať to, prečo si prišiel na tento svet. Žiadne výhovorky, že som chorý, slabý alebo bez peňazí. Len potenciál Boha. Tento Boží potenciál ti dá absolútne všetko. Nemaj strach. Dnes nastal čas zmeny.